Ahojte, Matej, úspešne.sk. V tomto videu chcem rozprávať niečo o strachu z prezentovania. Práve sa nachádzam na improvizačnej súťaži, kde budem spolu s mojimi dvoma šialenými kamarátkami účinkovať pred asi 300 ľuďmi. Aj keď mám viac ako 100 hodín skúseností rozprávaním pred ľuďmi a prezentovaním, úprimne nie som žiadny herec a strašne sa toho bojím. Pretože je tu kopec ľudí, je tu možnosť, teda je tu 100% možnosť veľkého strápnenia. A teda teraz pociťujem taký ten strach z vystupovania, keď sa vám trasie hlas, keď cítiš také tie motýliky v žalúdku a celý sa potíš a podobne. Čiže za chvíľku už to začne a týchto 300 ľudí uvidí to, ako budeme improvizovať bez absolútne žiadnej prípravy. Wow! Juj, toľko veľa ľudí. Ale ono... Ja to viem! Práve mám po vystúpení a bol to naozaj zaujímavý, troška stresujúci zážitok rozprávať a improvizovať pred takmer 300 ľuďmi bez akejkoľvek prípravy. A teraz cítim takú úľavu, že wow, konečne je to v pohode. A čo je taká tá pointa, ako sa zbaviť toho strachu z prezentovania, je naozaj mať čo najviac skúseností a čo najviac takýchto víziev, ktorých sa naozaj bojíš. Pretože napríklad zajtra mám prezentáciu v škole pred asi 20 ľuďmi a keď som bol teraz vystresovaný pred 300 ľuďmi, tak zajtra to povie úplne, že pohodička. Pravdepodobne. Čiže ak sa chceš zbaviť strachu z vystupovania alebo z prezentovania pred ľuďmi, tak najlepšia vec, na ktorú som prišiel, ako sa toho zbaviť, je naozaj skúšať a hľadať príležitosti úplne všade, kde sa dá. Rozprávaj pred babkou, rozprávaj pred spolužiakmi, rozprávaj pred ľuďmi na ulici, ak sa dá. A existuje veľa príležitostí, napríklad organizácia Toastmasters alebo podobné stretnutia, kde máš možnosť praktizovať na svojich rečníckych prejavoch a na svojom strachu a postupne sa zbavovať toho strachu. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak máš zaujímavé ďalšie informácie alebo články, ako lepšie prezentovať alebo ako sa zbaviť strachu z prezentovania, tak sa prihlás na odber tohto kanálu a sleduj stránku www.úspešnyštudent.sk. Tak ďakujeme za zhlédnutie a vidíme sa v ďalšom videu. Bye!